páčilo, ako sme hrali ľudové hry. Mne sa páčilo, ako som spala v starodávnej posteli a ako som pásla husy. Mne sa najviac páčilo, ako sme zdobili medovníky. Mne sa páčilo, ako som spala v starodávnej posteli. Mne sa najviac páčilo, ako sme sa hrali na sliepú balu. Mne sa najviac páčilo, ako sme boli v kosteli a modlili sme sa. Mne sa najviac páčilo, ako sme ťahali mrechy na orgán. Mne sa najviac páčilo, ako sme sa hrali na schovávačku. Mne sa najviac páčilo, ako sme sa modlili. Mne sa páčilo, ako sme naberali vodu. Mne sa páčilo, ako sme sa obliekali. Mne sa páčilo, ako sme z prachu striedali šušky. Mne sa najviac páčilo, ako sme sa vydobali. Mne sa najviac páčilo, ako sme sa šplhali po lanách. Mne sa najviac páčilo, ako sme sa hrali na schovávačku. Mne sa najviac páčilo, ako sme rúbali drevo. Mne sa páčilo, ako sme sa modlili. Mne sa najviac páčilo, ako sme boli v škole. Mne sa najviac páčilo, ako sme krmili zvieratá. Mne sa najviac páčilo, ako sme sa učili v starej škole. Mne sa najviac páčilo, ako sme hrali na husľoch.